slovo. Príjemný dobrý večer pre mňa, dámy a páni. A myslím si, že mnohí už sa poznáme, že tu nie ste väčšina z vás prvýkrát. Tí, ktorí sú tu prvýkrát, tak vás srdečne vítam. A pár slov o našej organizácii. Nová Akropolis je medzinárodná, kultúrna, filozofická a dobrovoľnícka organizácia, ktorá funguje už 57 rokov. Fungujeme približne v 60 krajinách na celom svete a celé to fungovanie je na báze dobrovoľníctva, čiže všetci sme dobrovoľníci a snažíme sa študovať, skúmať takéto práve hodnotové, duchovné, filozofické, kultúrne dedičstvo ľudstva a snažíme sa s týmito hodnotami nejakým konkrétnym spôsobom pracovať a premieňať ich na nejaké kultúrne formy, ktoré prednášok, divadiel, koncertov, a diskuzí, okrúhlych stolov, alebo na formy dobrovoľnícke, v podobe sociálnych aktivít, ekologických, vzdelávacích programov pre detské domovy a podobne. Na Slovensku fungujeme od roku 2000 a pravidelne otvárame kurzy porovnávacej filozofie východu a západu, ktoré sú vlastne takým úvodným kurzom nášho štúdia a potom ponúkame tým, ktorí majú záujem, dá sa povedať, celoživotné štúdium, porovnávacie štúdium filozofických, historických, kultúrnych smerov. Ja som v tejto organizácii 21 rokov a vstúpila som do nej v Prahe, v Českej republike a potom som vlastne prišla založiť túto slovenskú pomočku. Takže toľko o nás, pár slovami. A my každý rok na celom svete sa snažíme pripomenúť Svetový deň filozofie, pretože si myslíme, že filozofia je skutočne jedna z vecí, ktorá človeku môže veľmi veľa priniesť, veľmi veľa dať. Povedala by som, že renesančná filozofia európska je taká typická predstaviteľka niečoho, čo môžeme nazvať filozofia s veľkým F, ktorá vlastne človeku dáva nielen nejaké myšlienky, ale dáva mu aj hodnoty a dáva mu aj nástroje na to, aby sa mohol stávať lepším človekom a aby sa mohol rozvíjať. A to je téma, na ktorú sa dnes pozrieme a s ktorou sa pokúsime v tejto hodinke a štvrt približne trošku zoznámiť, hoci každá jedna tá renesančná osobnosť filozofická by bola na samostatnú prednášku alebo dve alebo tri, pretože toto bolo obdobie, ktoré naozaj prinieslo obrovské množstvo veľkých osobností, veľkých ľudí, ktorí po sebe zanechali veľmi hodnotné dielo. A my sa teda pokúsime zoznámiť aspoň s takým tým základom tej renesančno-humanistickej filozofie, toho spôsobu myslenia a v čom to vlastne spočívalo a prečo sa tomu hovorí renesancia a humanizmus. A pozrieme si tri nejaké také ukážkové osobnosti renesančného myslenia, a to je Pico della Mirandola, Leonardo da Vinci a Giordano Bruno, ako takí tri veľkí predstavitelia práve toho, čo nazývame renesančná filozofia. Hoci ich bolo obrovské, obrovské množstvo a mohli by sme vybrať ktorúkoľvek z týchto osobností a bola by, myslím si, veľmi, veľmi zaujímavá. Bol predovšetkým charakteristický tým, že v 6. storočí nášho letopočtu v podstate v Rímskej ríši už vtedy rozpadnutej na západnú a východnú, no napriek tomu ešte stále v podstate tie štruktúry sa tam nejakým spôsobom udržiavali. Natoľko prevládol kresťanský pohľad na svet, kresťanstvo vlastne vtedy vznikalo a postupne sa šírilo najmä medzi bežných, obyčajných ľudí, ktorí potrebovali nejakú novú víziu, novú vieru a podobne, tak v tom 6. storočí to prerástlo natoľko, že teda cisár Justinian v roku 529 vyhlásil, že kresťanstvo bude jediné oficiálne uznávané náboženstvo v Rímskej ríši a že teda všetky ostatné filozofické školy, práve ako bola Platónova akadémia, Aristotelová škola a ďalšie neoplatónske, ktoré v tom čase pôsobili na území klasického Ríma, že teda budú zatvorené. A celé toto šestné nastalo v tom stredoveku a toto presne bola tá priepasť, ktorú sa snažila premostiť renesancia s novým pohľadom alebo obnoveným antickým klasickým pohľadom na to, kto je to vlastne človek a ako v nás fungujú tieto dimenzie myslenia a dimenzia teda viery alebo duchovná, alebo to, čo nazývame vlastne taká tá menej definovateľná
dimenzia, ktorú skôr cítime srdcom. Súčasne v tom stredoveku vzniklo obrovské množstvo všelijakých tajných spoločností a skupín, ktoré jednoducho sa ľudia, ktorí sa nedokázali zmestiť do tejto jednej jedinej povolenej vízie sveta a ktorí boli súčasne samozrejme za svoje názory prenasledovaní, alebo nebolo to jednoducho v tom čase také jednoduché ich verejne prezentovať. Vznikajú nám napríklad aj rytierske rády mnohé, ktoré vnútri tajne nejakým spôsobom prenášajú tú antickú múdrosť, vznikajú rozenkruciáni, v podstate základ slobodomurárov a ďalších spoločností, ktoré sa potom rozvinuli až v podstate v novoveku. A existuje obrovské množstvo ľudí, ktorí sa nejakým spôsobom snažia prenášať tie klasické tradície, hoci presne nevieme ani odkiaľ ich mali, či uchovávali nejaké spisy, knihy, alebo kde v podstate zobrali svoje vedomosti, ale keď to študujeme, tak zistujeme, že mali obrovské vedomosti práve z toho antického sveta, ktoré teda oficiálne filozofy navrhujú pre človeka tzv. Integrálne alebo celistvé vzdelanie. To je zase ideál, ktorý teda do dnešných dní nemáme naplnený. Hovorili, že človek by sa mal vzdelávať vo všetkých smeroch, vo všetkých oblastiach a vznikol tam taký typický renesančný ideál homo universalis, univerzálny človek. Človek, ktorý nie je špecializovaný na jednu oblasť, ale má vlastne rozvíja sa ako taký kvet. V Indii hovorili, že vzdelanie človeka vedie k tomu, že človek rozkvitá ako lotosový kvet na všetky strany a do všetkých smerov, že vie aj pracovať rukami, vyzná sa trošku v prírode, vyzná sa v psychológii, orientuje sa v nejakých technických veciach a toto považovali za ideálne vzdelanie. Keď teda vieme naozaj zo všetkého niečo, a samozrejme potom sa môžeme aj na niečo konkrétne špecializovať, ale nemala by byť len úzka špecializácia. Tú úzku špecializáciu potom v podstate začala podporovať až doba, kedy sa zistilo, že keď sa veci zautomatizujú, keď sa zautomatizujú procesy a ľudské úkony, tak sa vyrobí viac za kratší čas. A to v podstate sa stalo takou významnejšou hodnotou ako samotný rozvoj človeka. A my sme dnes svedkami toho, že mnohí ľudia pracujú takým spôsobom, akým si trúfnem povedať, ani nejakí otroci v antice nepracovali, pretože robia kompletne celý deň a často 12 a viac hodín denne jeden jediný úkon, či už fyzický alebo mentálny. A je to v podstate obrovské obmedzenie ľudského potenciálu a zredukovanie človeka čisto len na výrobný prostriedok, čo je práve to, čo v renesanci sa snažili poukázať, že človek je oveľa viac než egyptskí filozofi, grécky, rímsky, len nám sa mágia posunula do takej roviny, že je to nejaké čarodejníctvo, čarovanie a to je veľmi, veľmi teda nesprávny význam. Mágia je vlastne pre renesančných filozofov schopnosť človeka natoľko precítiť určitý okamih, že určitú vec intuitívne pochopí. Čiže napríklad precítiť nejaký obrad, ceremóniu, rituál, modlitbu alebo myšlienku, meditáciu, natoľko, že určitú vec, ktorú nedokážem pochopiť racionálne, pochopím intuíciou. Intuícia bola vždy súčasťou filozofie. Zase my máme skreslený pojem filozofia, keď si myslíme, že je to len racionálne uvažovanie, to je veľmi ďaleko od klasického významu slova filozofia. Ten klasický význam hovorí, že filozofia je vlastne harmonické spojenie troch procesov v človeku, a to je myslenie, cítenie a konanie. A to cítenie, tým sa myslí práve určité intuitívne vnímanie veci. Čiže všetky tri tieto prostriedky sú vlastne prostriedkami klasickej filozofie na ľudský rozvoj. Až v novoveku sa z filozofie stala teória, alebo teda nauka, ktorá je len o tom, že racionálne uvažujem. Čiže renesancia, vrátime sa teda do Florencie.
kde, ako sme hovorili, je veľmi známa rodina Medičijovcov na konci 15. storočia, ktorá, teda v priebehu 15. storočia a Lorenzo Medici v druhej polovici 15. storočia, ktorá veľmi podporuje všetky teda vedy, umenia a práve na dvore otca tohto Lorenza Medici, Cosima, sa otvára znovu po niekoľko sto rokov Platónova škola, Platónova akadémia, ktorá v staroveku vlastne existovala od roku 387 pred našim letopočtom do roku 529 nášho letopočtu, čiže 800 rokov fungovala táto škola v antike, v antickom Grécku alebo potom v Ríme. A potom bola násilne zatvorená a skupina vlastne učencov, ktorí sa zhromaždili vo vile, teda okolo tejto rodiny Medičijovcov, znovu otvára túto Platónovú akadémiu ako takú filozofickú školu na ten klasický spôsob. A spoločne sa snažia zhromaždiť všetky dostupné materiály, všetky dostupné spisy, obnoviť tú platónskú tradíciu, vypracovať nový systém vzdelania, novú teóriu poznania, znovu oslavovať také tie typické antické sviatky. Napríklad 7. novembra sa vie, že vždy oslavovali Platónove narodeniny a snažili sa vlastne vytvoriť tú školu v takej podobe, podobnej, akej bola v tej antike, pokiaľ im boli teda dostupné nejaké vedomosti. Tento filozof Marsilio Ficino bol poverený vedením tej neoplatonskej akadémie. Je to tiež veľmi zaujímavý filozof, ktorý po sebe zanechal niekoľko veľmi, veľmi zaujímavých textov. A pod jeho vedením začali budovať knižnicu, kde teda začali dávať preklady textov gréckych filozofov, ale aj východných textov, ako bola Kabala, alebo zoroastrijské nejaké spisy. Čiže začali budovať veľkú knižnicu, stretávali sa, diskutovali, vypracovávali ten svoj vzdelávací plán a vlastne to môžeme povedať, že bolo ohnisko, odkiaľ sa potom rozšírili všetky tie iskry tej renesančnej filozofie k ďalším mysliteľom. Tam to všetko začalo a vlastne táto skupina ľudí začala celé to hnutie práve v tom filozofickom zmysle. No a pozrieme sa na prvú osobnosť pár slovami, ktorou bol Giovanni Pico della Mirandola, ktorý bol nazývaný tiež knieža svornosti, veľmi významný renesančný filozof, ktorého zásluha tej humanistickej filozofii spočívala predovšetkým v tom, že napísal jednu veľmi známu reč, ktorá sa volá Reč o dôstojnosti človeka. Vyšla inak aj kniha v slovenskom preklade Reč o dôstojnosti človeka, čiže môžeme si celý ten text prečítať, je to veľmi zaujímavé čítanie. A Mirandola sa v tejto knihe snaží v podstate poukázať na všetky tie veci, o ktorých som hovorila, ako o základných tézach humanistickej filozofie. Pokladá si tú základnú otázku, kto je človek, kde je nejaká hodnotová línia ľudských bytostí, čo je to ľudská dôstojnosť, čo to znamená vlastne mať dôstojnosť, čo je to, čo nás odlišuje od zvierat, akým spôsobom sa človek od nich odlišuje, čo môže človek vnímať, cítiť, kde sú nejaké hranice jeho svedomia. Toto všetko on vlastne v tejto reči nám predkladá. A táto reč mala byť prednesená v Ríme v roku 1486 na jednej diskuzii, ktorú Mirandola plánoval usporiadať a zavolať tam vlastne všetkých významných mysliteľov tej doby. A pripravoval také súborné dielo, ktoré sa volalo 900 filozofických téz, čo bolo obrovské, obrovské dielo, kde zhromaždil vlastne základné princípy tej klasickej filozofie. A práve tá reč o dôstojnosti človeka mala byť úvodná reč k celému tomuto stretnutiu. Lenže tej diskuzii nakoniec vôbec nedošlo, pretože cirkev prehlásila 13 z tých téz za kacírske, nakoniec zakázala úplne všetky a Mirandolu začala stíhať, vlastne inkvizícia začala ho stíhať. Bol aj uväznený vo Francúzsku, ale našťastie Lorenzo Medici ho potom oslobodil a
a teda on sa mohol vrátiť do Florencie, no napriek tomu ako 31-ročný Mirandola zomrel. Ale táto reč o dôstojnosti človeka sa zachovala a teda aj v písomnej podobe sa nám prenáša až do dnešných čias a je to skutočne, môžeme povedať, taký manifest toho humanistického spôsobu myslenia a pohľadu na človeka. Čiže preto som chcela teda spomenúť túto osobnosť, pretože napriek tomu, že zomrel veľmi mladý, tak veľmi ovplyvnil to ďalšie potom filozofické myslenie v renesancii. Ako som hovorila, takú úplne typickú renesančnú osobnosť, ktorou bol Leonardo da Vinci, ktorého myslím si poznáme všetci, hoci asi oveľa viac ho poznáme ako maliara a konštruktéra a menej ako filozofa. Takže preto aj sme si dnes pripravili niekoľko jeho filozofických myšlienok. A Leonardo da Vinci, okrem iného, okrem toho, že má veľmi zaujímavé filozofické myšlienky, tak on prichádza s úplne novou renesančnou teóriou poznania. Teória poznania je vlastne niečo, čo sa vo filozofii vždy riešilo. A je to odpoveď na takú základnú otázku, ako najlepšie môže človek poznávať, akým spôsobom sa najlepšie môže učiť, akým spôsobom skutočne dojde k pravde, alebo akým spôsobom skutočne spozná a pozná pravdu. A na to priniesli odpoveď mnohí filozofi v dejinách. Máme teóriu poznania od Aristotela napríklad zo staroveku, novoveké teórie poznania a jednu z nich prináša aj teda táto veľká osobnosť Leonardo da Vinci. A len tak veľmi ďalší je sfumato. Sfumato je v podstate aj technika maliarská, hra svetla a tieňa. V tomto prípade, v tej teórii poznania, sfumato je schopnosť udržať rovnováhu duše z oči v oči rozporu. Leonardo hovorí, že mnohé veci v živote, s ktorými sa stretneme, nás vytvárajú vnútorný rozpor. Sú jednoducho rozporuplné. A my veľmi často robíme to, že my sa tiež rozdelíme na dve časti. Že ako keby jedna, tá naša časť, hovorí toto, myslí si toto, chce toto, a druhá naša časť úplne niečo iné. Že proste ten rozpor vlastne rozdelí aj nás. A práve sfumato je princíp schopnosti harmonizovať tento rozpor, inými slovami, povzniesť sa nad ten rozpor. Nepozerať sa na veci ako na alebo to, alebo to. Ďalej máme korporalita, šiestý princíp poznania, a to je harmónia ducha a tela. To, čo nazývali vlastne klasickí filozofi kaloka gatia v antickom Grécku, krása a dobro, že človek by sa mal harmonicky rozvíjať aj fyzicky, aj duševne. Leonardo hovorí. Giordano Bruno sa narodil v mestečku Nola pri Neapole a vlastne vstúpil do Dominikánskeho rádu. A tam v tom čase bol veľký priestor práve pre štúdium gréckych a rímskych mysliteľov. Študoval Pythagora, Platóna, Vergília, Ovidia, neoplatonikov a vo veľmi mladom veku už bol veľmi, veľmi vzdelaný. A tiež bol jedným práve z tých filozofov, ktorí sa snažili uplatniť tie klasické antické filozofické myšlienky na ľudský rozvoj. On napríklad konkrétne pracoval s pamäťou a teda mal prednášky a kurzy, ako si človek môže výrazným spôsobom zlepšiť pamäť, čo sa pre neho stalo potom aj osudovým, pretože jeden z jeho žiakov ho vlastne potom udal inkvizícii a povedal, že používa nejakú mágiu a podobne, a tak sa začali roky prenasledovania, ktoré sa skončili bohužiaľ upálením. Giordano Bruno urobil takú nádhernú syntézu klasického pohľadu na duchovný svet a na vzťah medzi človekom, prírodou a Bohom, a vlastne vyťahuje z tých klasických mysliteľov ideí, ktorým sa snaží dať nejaké nové názvy tak, aby to bolo pochopiteľné tomu renesančnému človeku. Tuto si ukážeme ten západ jeho učenia. To, čo bolo v podstate asi najproblematickejšie a čo teda figurovalo pri tom súdnom procese, keď ho odsúdili na smrť, bolo najmä to, že Giordano Bruno učil poprvé, že vesmír je nekonečný,
že existuje nekonečné množstvo svetov, že naša planéta Zem nie je jediná planéta a že sa otáča okolo Slnka. To ešte stále v tom roku 1600 v podstate cirkvou nebolo oficiálne uznané. Vieme, že na to doplatili viacerí vedci a myslitelia. Giordano Bruno v podstate nadväzoval na Kopernika a snaží sa teda tú jeho teóriu rozšíriť a poukázať na to, že toto univerzum je teda nekonečné. To bol prvý problém a druhý problém bol učenie o reinkarnácii. Že teda aj Giordano Bruno sa prikláňal k tomu, že duša sa tu objavuje veľakrát, že veľakrát si berie na seba iné a ďalšie šaty, ale že to ľudské vedomie je stále rovnaké a že sa rozvíjame v každom tom živote o kúsok viac na tej našej ceste k dokonalosti. Čiže to, tieto dve hlavné myšlienky spôsobili teda jeho smrť. A on vytvoril takúto schému, alebo takýto princíp, ktorý nám prináša v tých svojich dialógoch. Inak tá kniha sa dá kúpiť, je nádherná, veľmi aj vtipná, zábavná, on bol veľký ironik. Čiže on má také veľmi vtipné, ironické vyjadrenia a výroky a veľmi trefné. A teda prináša nám túto takú základnú schému alebo poňatie, aký je vlastne vzťah medzi Bohom, človekom a prírodou. On hovorí v súlade s antickými filozofmi, že človek je jednoducho iná ríša v prírode, ako sú minerály, rastliny, zvieratá, ale súčasne nie je najlepším a najvyšším stvorením Boha. Je to len stvorenie, ktoré je vyvinutejšie v určitých ohľadoch ako ostatné ríše, ktoré fyzicky poznáme a má práve možnosť a schopnosť určitého poznania aj prírody, aj Boha. A tiež hovorí, že v podstate Boh je trojjediný princíp, ale v súlade s antickou filozofiou on tie tri princípy nazýva moc, múdrosť a dobro. Že teda nenazýva ich kresťanský Otec, Syn a Duch Svätý, ale nazýva ich moc, múdrosť a dobro. Čo inak môžeme v podstate vidieť aj v iných nejakých filozoficko-náboženských systémoch, že ten trojaký princíp alebo trojjediný princíp duchovného sveta je prítomný v podstate všade. Len to vždy inak nazýva, ktorá za svoje myšlienky zaplatila svojim životom, konkrétne 17. februára 1600 bol upálený na námestí kvetov v Ríme, kde dnes stojí jeho socha, ktorú človek môže navštíviť a vidieť. A vlastne až teda po jeho smrti sa potom postupne natoľko otvorili možnosti, že teda prevládol heliocentrický pohľad na vesmír. Môžeme povedať, že v podstate takým spoločným snom týchto renesančných filozofov a umelcov koniec koncov a vedcov bolo v konečnom dôsledku také spravodlivejšie usporiadanie Európy, práve na základe týchto humanistických ideálov. To znamená, ich snom bolo, že by sa mohol vytvoriť spoločenský systém, kde by sa podporovalo to najlepšie, čo je v ľudskej bytosti, čo je v človeku. Že by sa to najlepšie cibrilo, pestovalo, že by sa teda s tými horšími stránkami človeka otvorene pracovalo, otvorene by sa pomenovávali a takýmto spôsobom, že by sa mohlo dosiahnuť toho ideálu humanitas, to znamená tá najvyššia stránka, tá ľudskosť, ktorá sa nachádza v človeku. A tiež sa snažili poukázať na to, že život je radosť. Že teda život nie je, ako to bolo dosť často prítomné v ľuďoch pri tom stredovekom pohľade, v podstate nutnosť, utrpenie, práca, námaha, prežiť ešte do druhého dňa a nejako to tu už teda dotiahnuť do konca, ale že život je skutočná radosť a že to najpodstatnejšie, čo tu človek prišiel hľadať na tento svet, je takéto skutočné hlboké šťastie, ktoré pochádza z toho, že viem, kto som a že viem, čo som tu prišla dať. Čiže toto bol ich taký návrh a myslím si, že tento návrh je teda stále ešte aktuálny, pretože bohužiaľ po tom, čo renesancia skončila, tak sa tieto idei opätovne tak pomaly ponorili do spánku
a s príchodom racionalizmu, s príchodom vedecko-technickej revolúcie sa nám ako keby všetky ľudské, alebo mnohé ľudské idei a ideály na tejto európskej kultúry obrátili vlastne k svetu hmotnému a k tomu, aby sme skôr veci mali, ako teda niečím boli. Zatiaľ, čo tá renesančná filozofia je vyslovene stúpenkyňa toho, aby človek sa snažil predovšetkým niekým byť, a to najmä pred sebou samým, aby teda sám pred svojim svedomím a pred tým tušením toho svojho poslania na tomto svete mohol mať čisté svedomie, z ktorého práve potom pramení aj to samotné šťastie. Čiže myslím si, že to znovu otváranie brán k týmto základným a podstatným